Ahojte priatelia, v tejto recenzii by som vám rád povedal niečo, s kým sa podľa mňa každý muzikant stretol. Začneme od najpopulárnejšieho nástroja, a to je gitara. To znamená, že veľmi veľa gitaristov, ako tak sledujú na sociálnych sieťach, hľadá uplatnenie v kapele alebo v nejakom projekte, alebo čisto len tak si zahrať, by si ten dotyčný alebo dotyčná chcel v nejakej formácii. A stále vidím, stále tí istí muzikanti majú ten problém. Podľa mňa je veľa faktorov, ktoré by sa dali zlepšiť u muzikantov, napríklad nazvime teda gitaristi. Poďme od nich, keďže sám som gitarista. Začal by som možno takým základným faktorom, ktorý je tréning. Skúste sa tak pozrieť na svoje skills, zručnosti, či ste dostatočne zvládol, povedzme, stupnice alebo akordy, ale to väčšina ľudí má zvládnutých, tieto atribúty, ale podľa mňa hlavne rytmus vie byť docela prúser. To znamená, že ja by som postupoval napríklad tak, že by som si zobral metronóm, cvičil by som s metronómom, alebo si pustil nejakú obľúbenú muziku a do tej muziky by som si čisto len tak klepal ako taký imaginárny bubeník alebo len s nohou, a aby som zistil, či skutočne mám dobrý rytmus. Že to je základ každého podľa mňa muzikanta, mať rytmus, a cvičiť to veľmi málo ľudí to dokáže udržať ho, tak prečo by logicky si niekto chce hrať s takým človekom. Ďalej by som možno, že vám tak poradil z vlastnej osobnej skúsenosti, aby vás ten tréning viac bavil, tak by som zvolil možno looper. Looper je taká krabička, do ktorej si nahráte nejaký podklad a cvičíte tam napríklad stupnice alebo nejaké vyhrávky, sóla. Určite vás to bude viac baviť, ako keby cvičíte len tak sami na sucho. To je podľa mňa nuda, sám som to veľmi nemal rád. Sú možnosti, ako to teda spraviť, looper, alebo si na YouTube nájdete nejaký podklad, do ktorého budete cvičiť, dajte si napríklad background music, Amol, hej, a idete skúšať solovať do toho. Samozrejme, pokiaľ vám toto nič nehovorí, tak oslovte najprv nejakých vašich kamarátov, alebo najlepšie profesionálnych muzikantov, alebo ľudí, ktorí hrajú na daný nástroj. Tí vám môžu docela dosť poradiť pri tomto. Zúška je takisto dobrá vec, ale ja som ju vyštudoval a nemal som ju teda dosť v láske, pretože podľa mňa sa tam veľmi veľa vecí vyučovalo, ktoré boli nepodstatné. Niektoré boli veľmi dobré, ale to, keď má človek 8-9 rokov, je docela slabé. To človek tak toľko nevníma. Ďalej, čo by som sa vyhol možno, že nejakým takým CVČ krúžkom, to je podľa mňa dosť taký nulová, veľmi nízka úroveň vzdelania. Čiže skôr by som išiel tou cestou vzdelania u nejakých profesionálov, ktorí zaplatíte si nejakú hodinu, povedzme raz za 2 týždne, a určite vám to brutálne pomôže. Takto by som postupoval ja. Čiže máme ďalej, ak toto všetko máte zvládnuté, tak skúsil by som možno natočiť nejaké videjko, hej? Sami pri kombe, dáte si takto telefón, dneska tie telefóny sú kvalitné, a skúsite si natočiť nejakú muzičku. Dajte si inzerát na nejaké hudobné fóra a prezentujete sa. Dobré je aj to, že človek vidí sám seba, ako vyzerá, ako sa pri tom ksichtí, ako hrá, či je to dobre, či to nie je falošné alebo nerytmické. Toto všetko sú veci, ktoré by vám mohli pomôcť nejaký taký obraz sám o sebe si vytvoriť. Čo ďalej? Podľa mňa veľa muzikantov má tendenciu, hlavne gitaristov, sa predvádzať, byť dosť taký namyslený. Sám som si tým prešiel, možno, že stále som taký, neviem. Ale podľa mňa pokora je u každého muzikanta brutálna vec. Pokora. Pretože vy, keď niekde prídete niekomu na skúšku, dáte sa tam úplne doprava, volume, tak to považujem za dosť arogantný prístup a okamžite letíte a tí muzikanti vás nebudú chcieť. Takisto aj nejakú výbavu by to chcelo, samozrejme to záleží od vás, koľko do toho chcete investovať. Čiže ja by som išiel cestou skôr sám sa prezentovať, nečakať, kým vám niekto napíše e-mail, že čau, poď s nami hrať.
ale maximum preto spraviť, to znamená, že spraviť si vodičák, kúpiť si auto a jazdiť na tú skúšku, alebo ísť autobusom. Ak ste študenti, tak myslím si, že vlaky sú ešte stále zadarmo. No a ešte by som možno, že riešil také, že hranie na ulici. Je to veľmi náročné, ale neuveriteľne vás to ostrieľa. Pozdravujem Lacka Zacha alebo Peťa Juhasa, ktorých veľmi ľúbim za to, že sa živia muzikou, neboja sa postaviť vo Viedni, v Bratislave, kdekoľvek v Európe na ulicu a prezentovať svoju muziku. A s takými muzikantmi by som si aj ja zahral. Úplne bez problémov, okamžite by som do toho s nimi išiel, pretože sú ostrieľaní a vedia, na čo ľudia reagujú. Pokiaľ hráte na ulici, kde je rachot, treskot a dokážete sa tam presadiť, tak sa dokážete potom presadiť aj podľa mňa v nejakých iných kapelách. Naučíte sa, čo ľudia chcú, ako sa správať. Takže podľa mňa ja by som začal s tým, že najprv od seba makať brutálne, prezentovať sa a potom tí ľudia dojdú za vami. Nečakať, kým sa stane nejaký zázrak. Dúfam, že vám to pomohlo, ja by som postupoval takto. Verím, že ste si našli možno nejakú takú inšpiráciu v tom. Pokračovať na budúce. Majte sa krásne, všetko dobré.